Slovensko skutočne je krajina, ktorá nerobí reformy dobre, alebo ich nerobí vôbec. Je to krajina, ktorá premrháva svoj potenciál. Dnes zisťuje, že v podstate všetko je spotrebované a ten život z podstaty sa končí. Dnešní podvečer v Olomouci patří slovenským studentům, kteří se scházejí na setkání iniciativy Future Slovakia Forum. V prostoru Coffee Library na Biskupském náměstí začíná diskuze o aktuálním vývoji na Slovensku. O demokracii, občanské angažovanosti i roli mladé generace. Setkání otevírá prostor pro otázky, sdílení názorů i hledání konkrétních cest, jak se zapojit do veřejného dění. Na detaily celé akce jsme se zeptali zakladatele a ředitele iniciativy Davida Bořuta. Čím je teda dnešní setkání v Olomouci a co si z něj mají studenti odnes? Tak my sme sa stretli dneska so študentami prvýkrát tu v Olomouci. Chceli sme predstaviť iniciatívu a možnosť zapojiť sa do práce na reformách na Slovensku a celkovo do aktivít smerujúcich trošku lepšej budúcnosti Slovenska. A tešíme sa, že tu prišlo veľa ľudí. Co vás teda motivovalo založit vlastně tenhle projekt Future Slovakia Forum? No jednak chceme dať obsah do práce s tou budúcnosťou Slovenska, lebo strašne veľa je takých deklaratívnych, takých politických, takých populistických iniciatív. Zajsť po podstate, čo treba zmeniť, kde treba dobiehať ten zvyšok Európy. A chceme na to získať vlastne expertov, ktorí na tom budú participovať, čiže platforma Future Slovakia Forum vytvára tento priestor a zvolili sme si vlastne na základe toho, ako sme sa dali dokopy, že tie kľúčové témy sú teda školstvo, zdravotníctvo, forma verejnej financií a decentralizácia verejnej správy. Takže je to práca na obsahu, na reformách, na tom, čo sa má zmeniť, až na úroveň legislatívy, až na úroveň tvrdých reforiem, ktoré by sme mali všetci cieliť, aby sa nám podarili, aby sa Slovensko posunulo smerom dopredu. Vidíte současnou situaci na Slovensku jako krizi? No ja si myslím, že nemenovaný politik v dávnej minulosti povedal, že naše země nevzkvétá. Všetci pozorujú a porovnávajú sa vlastne s tým, čo vidia aj v okolí inde a jednoducho ten progres z tých začiatku 2000 rokov, začiatku milénia, ktorí spôsobili reformy ešte Dzurindových vlád, tak necítime teraz a chýba to a tá spoločnosť vlastne stagnuje minimálne, ak nepadá. A myslím si, že ten kľúčový rozdiel je dosiahnuť nejakým spôsobom rast, zlepšovanie kvality života a to sa inak ako reformami nedá urobiť. Vy jste působili jako poradce premiéra. Jak tato zkušenost ovlivnila váš pohled na fungování státu? No ja si myslím, že každá tá práca je o tom, že človek má vedieť, čo je jeho job description, čo je jeho úloha a jednoducho ráno prísť do práce s tým, že sa posunie smerom k tomu cieľu, čo má dosiahnuť. Treba mať KPIčka. Ja si myslím, že ten premiér Ľudovít Odor, ktorý nastúpil na to krátku dobu ako dočasný úradnícky premiér, tak mal nastavené ciele vo veľmi ťažkom prostredí, bez podpory parlamentu a všetci spolu sme sa snažili dosiahnuť tie výsledky. Myslím si, že takto by mala fungovať činnosť akékoľvek iniciatívy, či už štátnej alebo súkromnej a to, čo usilujeme my v našej práci, je trošku zvýšiť tú profesionalitu, zvýšiť to vedomie o tom, čo sú ciele a dať tools a dať konkrétne kroky, konkrétny návod, ako sa k tomu dopracovať. A poslední otázka, co byste doporučil mladým lidem, kteří chtějí být aktivní takhle v politice? No, treba sa pozrieť okolo, sledovať nejaké obľúbené podcasty, vytvoriť si taký základný prehľad, potom sa rozkúkať, že čo človeku vyhovuje, ktoré témy ho zaujímajú, lebo ťažké ísť do politiky len tak bez agendy. Skôr je dobré mať hoci aj marginálnu malú agendu, za ktorú sa oplatí bojovať. A keď je to trebárs aj vstup do politiky, tak je to vstup do politiky, keď je to vstup do think tanku typu Future Slovakia Forum, tak budete veľmi vítaní. Ciest je mnoho a ako sme tu aj dneska spomínali, si myslím, že keď je to politika, tak od lokálnej úrovne, od tej domácej, od tých svojich komunít, od toho svojho mesta, svojej obce a potom smerom hore. Človek sa postupne vycibrí, oťuká a žiadne rýchle ukvapené kroky si myslím, že nie sú na mieste. Času máme relatívne dosť. S rozumom, ale aj so záujmom. Proste naozaj sa dá, z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že dá sa proste zorientovať, dá sa nájsť tú cestu a dá sa tomu venovať a to takým spôsobom, že vás to nakoniec aj baví a vidíte v tom zmysel. Nech už je tá situácia okolo akákoľvek, vždy sa to oplatí a viete si nájsť aj to osobné odôvodnenie pre tú aktivitu a spokojnosť. A vy si třeba pamatujete svůj první krok, kdy jste udělal nějaký posun v politice? No tak ja som mal asi 19 rokov, bol som na vysokej škole v prvých ročníkoch. V 96. som vlastne nastúpil práve do think tanku MESA 10 k Ivanovi Miklošovi a k Mikulášovi Dzurindovi a ani som vtedy vôbec netušil, že aký to bude pre mňa boost, ako mi to zvýši povedomie o tej téme
ako mi to zvýši prístup a network ľudí, do dneska z toho ťažím a vlastne aj keď som odišiel medzi tým do biznisu, tak som sa vlastne teraz biznis v rámci mojej voľnočasovej kapacity vrátil k tomuto, hej, lebo toto nie je môj job, toto ma neživí, naopak, toto ja sa snažím tomu pomôcť, aj to financujem, túto aktivitu, takže, ale naplňa ma to, dáva mi to zmysel. Takže prvý krok bol presne takýto, ako ponúkame my, zapojiť sa, či už do think tanku, alebo do nejaké aktivistické skupiny, je mnoho spolkov, dá sa venovať témam. Zeptali jsme se návštěvníků, jak celou akci vnímali oni. Proč jsi dneska přišel? Tak asi ako veľa z nás, ktorí sme dneska prišli, máme nejaký záujem o to, aby naša nejaká domovská krajina mohla napredovať, mohla nejakým spôsobom využiť nejaký ten svoj potenciál a práve toto možnosť, to stretnutie, nejakým spôsobom vymeniť si informácie, dozvedieť sa niečo nové. Určite ma to zaujalo a určite ma zaujíma samozrejme celkový ten koncept nejakým spôsobom, ako prepájať tých Slovákov v zahraničí, čo je veľmi dôležité, pretože tá komunita je mnohopočetná. Môžeme vymieňať názory a ako môžeme my nejakým spôsobom spolu prispieť k niečomu. Proč jsi dneska přišel? Lebo sa dlhodobo zaujímam rôzne politické a spoločenské problémy na Slovensku a považoval som to za niečo, čo ma osobne môže obohatiť a mal som pravdu. Takže se zajímáš o politické dění na Slovensku? No, tým, že vlastne na Slovensku žijem a študujem tu, tak samozrejme stretávame sa ako slovenská komunita, vymieňame si názory, len hobby, ale to vlastne nejakým spôsobom moje zameranie. Snažím sa byť aktívny, snažím sa byť v obraze a celkom mi nie je ľahostajné tam, kde bývam a odkiaľ som, takže to je taká moja motivácia. Sledujem rôzne debaty, diskusie politické, čítam veľa článkov, sledujem vyjadrenia, týka zahraničnej politiky, keďže to mi je najbližšie. Bylo tu něco, co tě dneska překvapilo? Čo ma dneska prekvapilo, celkovo som nebol ešte dobre oboznámený s tým konceptom, takže veľmi príjemne ma prekvapil celý tento koncept Future Slovakia Forum. To je skvelá príležitosť a určite fandím tým predstaviteľom aj koľko ľudí sa tu zošlo a ktorými si mohli tým pádom vymieť informácie a aspoň nejakým spôsobom sa spoznať navzájom. Keďže tá debata bola primárne o zdravotníctve, tak to nie je nejak úplne mne blízka téma, ale bolo to zaujímavé získať aspoň nejaký základný vhľad do tej problematiky. Čakám až teraz, keď pôjdeme sadnúť na pivo, že čo sa ešte zaujímavé dozviem mimo kamier. Ja som vedel, že to bude primárne o zdravotníctve, keďže je tu veľa študentov medicíny. Až po dnešku větší chuť se zapojit do nějakého politického dění? Spôsobom participovať na tom, aby sa veci pohli. A samozrejme tých forieb, akým spôsobom to dosiahnuť je niekoľko. Mám nejakým spôsobom záujem prispieť k niečomu dobrému a aká to bude forma, to možná potom budúcnosť nejakým spôsobom nadiktuje sama, takže. Tak ja tu chuť mám už dlhodobo a nejak som sa iba skôr utvrdil v tom, čo som si myslel. Takže se ti nezvětšila chuť. Tak tam už nie je veľmi priestor naraz, by som to povedal. Jedním z hlavních hostů setkání je sociolog Michal Vašečka. Jak byste popsal aktuální situaci na Slovensku? Veľmi podobne ako je to aj v Českej republike, blbá nálada. Akurát na Slovensku to má trošku iné dimenzie preto, že veľmi veľká časť populácie proeurópskej, možno tej prozápadnejšej, pochopila, že Slovensko zrejme bude stagnovať veľmi dlho, že to nie je niečo, čo môže vyriešiť výmena vlády. A v tomto zmysle Slovensko sa dostalo do pozície krajín, kde pad, ktorý je na politickej scéne, je možné, že sa nebude dať ani vyriešiť samotnými voľbami. V tomto zmysle v krajine, ktorá narazila na hranice svojho rozvoja, je to veľmi zlá správa, pretože ľudia sa opúšťajú a teda pri tom opúšťaní sa zároveň častokrát opúšťajú aj Slovensko. Krajina má vážne problémy aj demografické kvôli tomu. No jednoducho, nech dnes na Slovensku chytíte prakticky čokoľvek, tak na rozdiel od minulosti nenájdete dobré správy. V minulosti to bola vždy kombinácia dobrých, priemerných a zlých správ a teraz v podstate na čo siahnete, tak máte zlé správy. A tím teraz myslíte, jak dlouhou dobu? No pravdu, áno, to je veľmi dobrá otázka. Ono v skutočnosti Slovensko, ktorú smerovalo veľmi dlho a buďme úprimní, od roku 1993, od rozdelenia Československa, proreformné, proeurópske sily boli pri moci tak tretinu času. Áno, to je veľmi krátke obdobie úradníckej vlády Moravčíkovej v 94. Dve obdobia proreformné Mikuláša Dzurindu. To je to naozaj najsvetlejšie obdobie v tomto zmysle, kedy Slovensko sa vyhrabalo z toho bahna rokov 90. a naozaj sa stalo tým povestným, aspoň na chvíľočku, tatranským tigrom. No a odvtedy v podstate to je postupný pád. Krajina žije z podstaty. Tá je aj podstatou, ktorá vznikala v
dlhými desaťročiami za Československa. V tomto zmysle Češi zohrali významnú úlohu pri vytvorení toho, čo aj teraz je spotrebovávané na Slovensku. Vzhľadom na relatívnu vyspelosť Slovenska v roku 89 alebo v 93. Slovensko skutočne je krajina, ktorá nerobí reformy dobre, alebo ich nerobí vôbec. Je to krajina, ktorá premrháva svoj potenciál. Dnes zisťuje, že v podstate všetko je spotrebované a ten život z podstaty sa končí. Nie je z čoho vlastne navariť a mnohí si to uvedomili. Proč si myslíte, že by se o to měli zajímat studenti? Veľká časť z nich je na pochybách, či sa vôbec na Slovensko má vrátiť. Je dobré, aby mali presné informácie, aby vedeli, ak sa vrátia, do čoho idú. A mnohí bývajú sklamaní z toho návratu. Ak sa rozhodnú zostať, bolo by dobré, aby nezanevereli na Slovensko, aby nemali negatívnu emóciu, pretože v spojenom svete, aj technologicky spojenom, oni vždy môžu byť v kontakte so Slovenskom a so Slovákmi a byť veľmi nápomocní a to Slovensko mimochodom bude potrebovať. No a ten najdôležitejší dôvod je to, že na českých školách študuje to lepšie zo Slovenska. Tí úplne najlepší študujú dneska v Anglicku, v Spojených štátoch amerických, v Nemecku, v Holandsku veľmi často. Česká republika má to neuveriteľné šťastie, že odčerpáva vlastne slovenskú elitu, ktorá tu veľmi často ostáva. Z pohľadu Českej republiky je to samozrejme veľmi dobrý kšeft. V konečnom dôsledku to dobehne aj Českú republiku, lebo ak pôjdu veci naozaj zle, tak za o nejakých 20 rokov Česko bude mať veľmi nestabilného suseda na svojej východnej hranici, ktorý jednoducho už nebude schopný zmobilizovať sily sám, ako sa hovorí, vytiahnuť sa za vlasy z toho bahna, sám už bude potrebovať pomoc. Kdybyste měl říct jednu věc, která vás na tady tom vývoji nejvíce znepokojuje, tak by to byla která? Paradoxne to nie je tá ekonomika, lebo tam platí, že pokiaľ by prišli osvietenejší ľudia k moci, ktorí by hlavne prestali tak desivo kradnúť, tak Slovensko sa ekonomicky dá pozviechať pomerne rýchlo. To, čo je ďaleko horšie, je stav bezmoci, veľmi nízkej občianskej participácie, tým pádom aj politickej participácie. A vlastne, keď mám použiť ten sociologický termín anómie, tak presne toho sa bojím asi najviac. Slovensko je dneska plné ľudí, ktorí sú presvedčení, že sú v priamom prenose svedkami úplného rozkladu normatívneho systému. Podľa toho sa aj začínajú správať. A to je veľmi nebezpečná situácia, lebo keď som presvedčený, že som obklopený neprajnými kreatúrami, tak skôr alebo neskôr sa tak začnem správať aj ja. A to je proste špirála, do ktorej sa tá spoločnosť prepadáva. A my potrebujeme na Slovensku tú špirálu začať odmotávať späť. Co byste doporučil mladým lidem, kteří chtějí být aktivní? To je veľmi jednoduché. Treba si nájsť platformu a treba si nájsť tému. A tá téma, pozor, lebo to nie je o tom, že každý musí ísť do politiky, musí sa vyslovovať k veľkým veciam. Dajú sa robiť aj veľmi drobné veci. Tá občianska participácia môže mať podobu znižovania polarizácie. Slovenskí študenti z Českej republiky v lete budú na Slovensku, môžu ísť čistiť miestny potok s miestnymi polofašistami, s ktorými si myslia, že nevedia si prísť na meno, že nemôžu nájsť spoločné slovo. No paradoxne, keď budú vyťahovať tú starú pneumatiku traktorovú z potoka, tak zistia, že tá druhá strana nemá rohy, že sú to takí istí ľudia ako my, možno aj s čudnými názormi, to je pravda, ale že vlastne máme niečo spoločné. No toto môže urobiť každý. Z výpovědí hostů i návštěvníků je zřejmé, že podobná setkání mají mezi studenty své místo. Nabízejí prostor nejen pro sdílení názorů, ale i pro hledání konkrétních cest, jak reagovat na aktuální společenské dění. Audioreportáž pro Rádio APR připravila Petra Dvořáková.